Vitajte, pomáhaj Boh. Nejazdíte v lete autom, pretože vám je z hnusného tepla vo vnútri auta na odpadnutie. Veru, celé leto sa mi krúti hlava, pripadám si ako na ringišpíle. Sedačky vášho auta sú rozpálené ako vysokotepelná pec. Niekedy sú dokonca oveľa teplejšie ako blato pri balatone. Ale s tým je už koniec, pretože je tu Karči A Lajči! Lajči? A čo s tým chceš urobiť? uvidíte už o chvíľu. Veru. A potom sa celú jeseň trasiem od strachu, či sa mi moju obľúbenú káru podarí vykúpiť späť. Ale s tým je už koniec. Karči, hovorí ti niečo slovo klimatizácia? Bádam, myslí, ale nevie mi to docvaknúť, nie? A pritom také jednoduché. Klimatizácia je chladenie. Lajči? Niečo ako chladnička? Presne tak, Karči. Lajči, a dobre šípim, keď poviem, že chceš niečo ako chladničku namontovať do môjho auta? Presne tak, Karči. A pritom také jednoduché. Nenapínajú. Vieš, čo je to suchý ľad? Ľad, čo nemá zmysel pre humor? Ale kdeže, Karči? Je to ľad, ktorý vyrábajú dvaja buddhistickí mnísi na vrchole Kamčatky. Bože môj, doma ich mám plno. Manželka ich používa ako pleťovú masku, ale ani jeden som so sebou nepriniesol. Nezúfaj, Karči. Ja tu náhodou pár kúskov mám. Ďalej je postup veľmi jednoduchý. Zoberieme suchý ľad, ktorý vyrábajú dvaja buddhistickí mnísi na vrchole Kamčatky a umiestníme ho pod sedadlá vášho auta. A pozor, necháme pár minút pôsobiť. Chceš si to vyskúšať, Karči? Lajči, ďakujem za prejavenú dôveru. Teším sa. Tak šup za volant svojho auta. Aké jednoduché. Verím, že teraz sa Karči aj v parnom lete cíti vo svojom aute naozaj príjemne. Karči, poď von. Karči. Uvidíte už o chvíľu. Život je sviňa. Na budúce si ukážeme, ako pohodlne naporcovať hlboko zmrazené filé príručným autogénom.